exkluzívny pozemok pod majestátom Tatier alebo luxus v objatí tatranskej prírody. Aj tak by sme mohli nazvať toto kráľovské miesto pre váš vysnívaný rekreačný rodinný dom, ktorý vám teraz chceme predstaviť. Nachádza sa totiž pri hranici s Tatranskou Lomnicou a Tatranským národným parkom na Severnej ulici vo Veľkej Lomnici vo Vysokých Tatrách. Dookola máte všetko na dosah. Zastávka železnice 5 minút pešo alebo minútu autom. Bezplatné park and ride parkovisko opäť minútu autom alebo 9 minút pešo. A k lyžiarskému stredisku a lanovkám na Lomnický štít a skalnaté pleso a východzím bodom turistických trás tak 9 minút autom. Prestížny stavebný pozemok pri srdci Tatranského národného parku má krásnych 10 árov alebo ak chcete 1006 metrov štvorcových a je dokonale rovinatý. Rozmery, ktoré sa dajú len ťažko niečím prekonať. Je totiž ideálne 25 metrov široký a 40 metrov dlhý. S výstavbou môžete začať okamžite. Stavebné povolenie totiž už vydané bolo. A ako vidíte, dnes chodíme po základovej doske. Vám stačí už len pokračovať. Polohou je hneď na začiatku štvrti novopostavených dreveníc Honka v pokojnej a prestížnej lokalite. A tá vaša môže pokojne vyzerať aj takto. Záleží len na vás. Z vášho okna alebo priedomia budete pozorovať panorámu Vysokých Tatier hodzaj každý deň. A z vašej terasy na perfektne pokosený trávnik golfového ihriska, ktorý vás bude pozývať, aby ste sa po ňom prešli a trošku si zagolfovali. A infraštruktúra dokonalá. Asfaltová prístupová cesta, zriadená prípojka elektrickej energie a prípojka obecnej vody a kanalizácie je tu. Tak ako? Vedeli by ste si predstaviť mať svoju privátnu rezidenciu s ikonickým výhľadom na panorámu Tatier? Toto je totiž miesto, ktoré si nekúpite dvakrát. Zavolajte mi a ja vám ho rád osobne predstavím. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich. Výnimočné miesto pre výnimočný život.